Celý život som odohral v Senci. Cez mládežnické kategórie som sa dostal až k mužom, kde som ako 16-ročný už hral prvú slovenskú národnú futbalovú ligu, vtedy bola celoslovenská, kde nejakú veľkú kariéru som neurobil vzhľadom na to, že som sa dosť v skorom veku zranil, dosť vážne. Mám 6 operácií kolien, dosť vážnych, takže moja kariéra aj začala, aj skončila v Senci. Mohlo to byť lepšie, ale si myslím, že v tých mládežnických kategóriách ma považovali za veľký talent, ale žiaľ, zranenia mi nedovolili ďalej rozvíjať ten talent. Takže zhruba tak. Mám len sestru, tá je športový antitalent v úvodzovkách a rodičia tiež sú nejakí športovci veľkí, len rekreační, takže fakticky v rodine som len ja, futbalista a športovec, takže ale bratranci tiež hrávali futbal, ale nie nejako vrcholovo, takže z celej mojej rodiny som vrcholovo hrával iba ja. Ako som spomínal, tá hráčska kariéra vzhľadom na tom, aký som mal talent, mohla byť aj lepšia, ale prebrzdili ma zranenia. Bol som aj na skúške tu v Spartaku Trnava v mládežnických kategóriách, kde dá sa povedať, že som mal úspech, tréneri ma chceli, len môj otec bol troška taký zásadový a bál sa toho cestovania vlakom, bál sa školy, takže mi to zatrhol a preto som aj začal, aj skončil futbal v Senci. Ja som začínal trénovať na dedinách. Od prípravek som sa postupne posúval cez žiakov až k dorastu, kde som potom zmenil pôsobenie. Trénoval som v Báhoni, v Igrame a následne som sa presunul do Blatného, 4. ligy mužom. A odtiaľ si ma vyťahol pán Černý, manažer mládeže do Spartaku Trnava na základe referencií pána Kostolánskeho Andreja, kde som mu pomáhal trénovať tu v prípravkárskych kategóriách aj žiackých, takže preferencie išli od Andreja Kostolánskeho cez pána Černého a tak som sa ocitol tu v Spartaku. Tréner alebo niečo pri futbale, nejaký funkcionár, ale určite by som sa venoval futbalu. Najväčšie úspechy som zažil tu v Spartaku v mládežnických kategóriách s tým ročníkom 2001, kde som si ich od U11-ky vypiplal až do U15-ky, kde som si vytipoval určité dobre charakterové a aj futbalovo dobré typy hráčov z okolitých miest, dedín. Takže ja si myslím, že tam sme dosiahli veľmi pekné výsledky, či sme boli majstri Slovenska v halovej sezóne, či sme boli majstri Slovenska mini Champions League alebo majstri Slovenska na veľké ihrisko. Takže tie úspechy sú, ale či sa to pokladá aj mládeži ako za úspechy, neviem, ale proste tam nadstavený ten ročník 2001 bol dobre na základe toho, že to tam dlhodobo dobre fungovalo. Mali sme priestor časový, čo sa týka tréningového procesu a vytipovania tých hráčov, takže ja si myslím, že jediné to Spartak Trnava. Tak vzhľadom na to, že boli dobré referencie, ako pracujem mládeži s tým ročníkom 2001. Na základe toho som dostal ponuku do Seredi minulý rok, niekedy na jeseň, kde sa mi podarilo s tými chlapcami urobiť veľmi dobrý pokrok po futbalovej stránke, aj charakterovej a hlavne výsledkovej. To si všimli zástupcovia Spartaka Trnava na čele s pánom Viktorom Blažikom a predostrelili mi ponuku, či by som to nechcel skúsiť v juniorke. Ja som na to prikývol a tak sa to aj zrodilo. V prvom rade som si pozrel tabuľku, ako na tom vlastne stojíme. Nebolo to lichotivé, boli sme suverené poslední. Dá sa povedať, že s najhorším skóre, takže troška ma to tak aj odrádzalo, ale z jednej strany to bola aj pre mňa výzva posunúť sa niekde vyššie, čo sa týka aj tých hráčov, aj mňa samotného, lebo z posledného miesta sa môže ísť len vyššie. Padnúť sa už nedá, ale bol tam malý časový priestor na to posilnenie kádra, na to vytipovanie kádra, všetko sme riešili tak narýchlo, takže neni som ani spokojný, len čiastočne s tým, ako sme to posilnili, ako sme získali tých hráčov, mohlo to byť určite lepšie. Pohyby tam boli strašne veľké, ono nie je dobré každého poruka meniť 8-9 hráčov, to nemôžete potom pracovať koncepčne, ani tá filozofia klubu nemôže byť zachovaná. Tam sa musí
v jednom manšafte vymeniť zime jeden, dvaja, maximálne traja hráči. Ale kdežto všetci vieme, ako to v tých juniorkách je, nielen Spartaku Trnava, ale či Žiline aj Slovane. Je tam veľký odliv hráčov, či už smerom von, ale aj dovnútra, či tí mladí sa posunú vyššie, prídu nejakí talentovaní hráči, ale hovorím, je to o koncepcii klubu, ako si klub tú koncepciu postaví. Ja si myslím, že by to tu mohlo byť aj lepšie, no ja som sa už na tú tému vyjadril, len to musíme doriešiť do úspešného konca. Ono sú to také dve stránky pohľadu. Nehrali sme ani s dostatočne kvalitnými mužstvami, to sa ich nechceme ako dotknúť alebo uraziť. Boli tam väčšinou treťoligové mužstva, i keď tam boli Zlaté Moravce, Dunajská Lužná, ale hrať v príprave je jedna časť, takisto keď druhá časť, keď hráte v súťažnom majstrovskom zápase, kde sú tie tlaky iné, kde už sa pozerá na tie výsledky, nielen na tú predvedenú hru a tí chlapci niektorí neznášajú, neže neznášajú, ale není sú dosť adaptovaní alebo proste neznášajú ten tlak toho majstrovského zápasu. Ja si myslím, že ani v jednom zápase, čo sme prehrali neoprávnene. I keď si myslím, že sme doteraz boli každému mužstvu minimálne vyrovnaným superom. A to si nechcem nejako obhajovať svoju prácu, ale musím si tých hráčov aj troška zastať. Sú dosť kritizovaní, čo sa týka hlavne výsledkov, ale treba si ich aj zastať po jednej stránke, že s tak mladým kádrom a dá sa povedať aj dosť neskúseným kádrom hráme vyrovnané partie, či to bolo teraz naposledy v Seredi, či to bolo z Nitrov, kde sme boli 60 minút lepším mužstvom, kde to bolo v Šali, tak jak som sa vyjadril, som bol nespokojný nielen s našim výkonom, ale s celkovým prejavom celého zápasu, ako sa to vyvíjalo, takže takisto z Osenco sme boli lepším superom. Ja si myslím, že tie prehry sú neadekvátne tej predvedenej hre. Chýba nám Kušiček, troška viacej šťastia a tá finálna fáza nám troška robí problémy. Ja mám predstavu v juniorke nasledovnú. Tam musí byť 12-13 stabilných hráčov, kde 5 hráči talentovaní z daného klubu musia hrávať pravidelne v základnej zostave a ďalšie 4 a 5 musia prísť pomôcť hráči z Ačka, ktorí nedostanú v ligovom zápase šancu. Takto jedine to môže fungovať a nemôžeme to hrať ani len so svojimi hráčmi z juniorky, ale ani s hráčmi z Ačka. Musí to byť pomiešané. Tí hráči z Ačka musia odozdávať skúsenosti tým mladým hráčom, príklad ak je Bango, Oravec, teraz momentálne Dubec a tak ďalej. Takže keď títo hráči budú hrať v juniorke v základnej zostave, títo 5 a budú doplnení 4-5 hráčmi z Ačka, vtedy to môžeme hovoriť o nejakej koncepcii. Ináč by som to nenazval o nejakej koncepcii. Tak líder, zakladal som si veľa od Romana Častulína, Deketa Bališa. Roman Častulín je výborný chlapec, ale strašne mi u neho chýba taká drzosť z tých skúseností, aby odozdával v kabíne. On je strašne moc slušne vychovaný, taký tichý chalan, čo si myslím, že troška aj nie je dobre. Kdežto ja potrebujem od neho, aby tých chlapcov troška zbuzeroval v kabíne, keď sa mu niečo nepáči, aby bol moja pravá ruka, ale to som to isté čakám od Deketa Bališa, od tých skúsenejších hráčov, takže nemôžem to chcieť od Dana Dubca alebo Filipa Banga, od týchto mladých, ktorí sa učia a sú, dá sa povedať, ešte neskúsení, takže určite viac očakávam od tých skúsenejších hráčov. Tak potom, čo sme sa dozvedeli prednedávom, ale čo sme aj dávno tušili, že budú vypadávať štyria. A keď sme realisti a nemáme ružové okuliare, tak sa musíme na to pozrieť triezvo. Tam tá priepas budová už je veľká a proste nesmieme robiť takú nejakú aferu z toho, že by sme nedaj Bože vypadli, aj keď sa to stať môže samozrejme, ale my musíme tu nastaviť jeden model, jednu koncepciu s tým, že proste budú sa vychovávať hráči cez to Bčko do toho Ačka. Ja si myslím, že tá tretia liga Západoslovenská je veľmi kvalitná súťaž na to, aby tí hráči sa tam rozohrali, aby si dovolili viac, aby neišli do zápasu s tým, že budeme hrať, ale aj tak prehráme. Oni musia ísť do zápasu s tým, že áno, odozdáme dobrý výkon, ale musia pocítiť aj tú slasť toho víťazstva. A to zatiaľ necítia, to sebavedomie ide dole a v tom zápase si potom nedovolia tak, čo by si mali dovoliť. To je môj názor. Môžem sa mýliť, môžem mať iný názor, ale ja si za týmto názorom stojím. Bohužiaľ neviem, manželka už mi hovorí, že ma prihlásil na psychiatriu v odzovkách povedané, lebo
ja to nielen prežívam na ihrisku, na tréningu, na zápasoch, ale aj doma. Ja teraz tieto veľkonočné sviatky som uvozovka nebol ani myslov prítomný doma. Ja stále si rozoberám, čo by mohlo byť lepšie, čo by sme mohli lepšie urobiť, či sme doplnili vhodné typy hráčov a tak ďalej. A stále som myšlenkami na tom futbale, čo nie je dobre. Potrebujem určite od toho aj vypnúť a bohužiaľ sa mi to nedarí. Mne chýbajú také zdravé typy hráčov, takí agresívni hráči, hlavne v tom strede pola, kde ja by som dal za príklad takého Willwebera z Banskej Bystrice, kde je on ten hráč, ktorý tých hráčov vie vyburcovať, kde vie urobiť tie taktické fauly, kde vie, kedy tú hru zrýchliť, spomaliť a tak ďalej. Takíto dvaja, traja hráče mi tu chýbajú, také zdravé typy, pouličné typy. Toto, jak som sa vyjadril ešte cez zimnú prípravu, toto sú všetko takí slušne vychovaní chlapci, technicky, kde potom to prenášajú aj do zápasu a troška super na nich vyšľapné, agresívne a nevieme si s tým rady. Tak ja sa snažím byť medzi tým, ja si potrpím na prísnej disciplíne, i keď tým hráčom viem aj povoliť. To by vedeli hlavne povedať tí chlapci z 2001, kde na tých sústredeniach som im strašne veľa dovolil, hrával som s nimi všelijaké hry. Bol som za srandu, ale vedel som správny moment, kedy mám sprísniť. A ja si myslím, že niečo medzi týmito je ideálne byť tým trénerom. Zo slovenských sa mi veľmi páči pán Hip a pán Weiss, čo aj dokázali v slovenskom futbale, takisto aj zahraničí. A z tých zahraničných je tam tých trénerov viacej, ale to ja mám ešte strašne ďaleko, aby som sa k ním priblížil. Ja ich môžem mať len ako vzory a učiť sa stále od nich. Fyzická kondícia nie je skôr psychická. Ten tréner musí byť strašne veľa psychicky odolný. Mne sa to, dá sa povedať, z jednej stránky aj darí, ale musíme aj na tejto stránke popracovať, lebo nemôžem tie tlaky a tie všetky, neže neúspechy, ale tie prehry prenášať domov, lebo potom čiastočne trpí aj moja rodina. Moje ambície tak pomaličky sa posúvať vyššie. Už dúfam, že cesta späť nejaká do prípravky a tak nehrozí, keď netvrdím, že niekedy nemôžem trénovať prípravky, ale som typ trénera, ktorý by chcel z kariére vyššie a vyššie. Odozdať treba v tej juniorke, teraz čo som dostal príležitosť maximum a časom nehovorím, že hneď, ale časom sa posunúť. Keď sa mi to nepodarí Spartakov trénovať, tak možno, že nejakom inom ligovom ústve najprv nejakého asistenta robiť a potom hlavného trénera. To je môj cieľ.